Neprišlime Bože do chrámu modliče krížovú cestu, ale znáš, jak to s nami ľudzami. Może się budeme modliť len tak, že by bolo. Może nebudeme ani tak bardzo dumať o našim živote, ale skorej o mužovým, o živote našich detí a może i o sušedovým živote. No ja se šumne pýtam, daj, najcholem ja dumám pri tých zastaveniach na svoj život. Najšie snažím svoj život porovnávať s tým tvojim. A keby si pomohnul sústrediť sa i ostatným ľuďom, bárs by mi ci bola vdzečná. Už mi tu, Bože, na sklonku mojho bytného života, pri Tebe. Už sa nikde neponáhľam. Už môžem na pokoju popatrieť na svoj život. Porozdumovať, co mi zrobila dobre, co pláno. A veckaľ mi už len zostáva čekať, jak sa ty rozhodneš. Či me príjmeš ku sebe, či me ochabíš ešte čekať, alebo či me celkom od sebe odrucíš. Znám, že mi sa furt dobre nezachovala. Zastavenie prvé. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Čula si, Marčo? Co? Žofina dzivka hruba. Coši? To tá svata? Však ona fúru kostele u peršej lávke šedzela. Vidíš, a o moje hutoreli, že len za parobkami beha. A paž na svatu. A może to len nejaká glupocina ženy? Co ty še i telo zastávaš? Musi to byť pravda, bo ju ochabili u Bratislave, že by o tým nikto neznal. Ale ľudia videli, aký veľký bruch má. Tak, bez vitra še ani listok na strome nepohne. Mne še to ženy dajak nevidí. Może by me še mali peši preznac a vecka o nej hutoric. Ja še nemusím nikoho nič pýtať. Znam, co znam. Bože, może má to tá Haňka pravdu, a to len dajaká glupocina. A co keď tak budú hovariať moju dzivku? Daj Bože, že by mi sebe to môj dlhý jazyk utrimala a už teľo neohvariala. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie druhé. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Jojžovko, dobre, že ce vidím. Nás to ženy navalali hutoreli, že tvoja dzivka hruba. Ale ja som še jej zastavila.
bo to bizovní nejaká glupocina. Však ona furu peršej lavke šedzela. A na to oni ešte vydumali, že bez vytraša ani listok nepohne. Že si ho chabila u Bratislave, že by nikto nevidel ten jej veľký bruch. Joj, Žovko, čo ma reveš? Však ona nebude perša ani ostatňa. No ale ja už musím ísť, bo mi robota stojí. No tá šetrím. Bože môj, co mi tým ženom narobila? Čom tej mojej Marienke nedajú pokoja? Ale znaš co, Bože, nebudem się branić. Nie budem nikomu nič vyšvetľovať. Poniešem tot kríž, coši mi dal, len ce šumne pýtam. Pomohni tej mojej Marienke. Ošvic tých doktoroch a daj, že by się z tej rakoviny vyličila. Bože môj, daj, naj vytrimem všetké skúšky, coši mi porichtoval. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Teraz už znám, že i ja bola jedna z tých, co Mežovke ten kríž položili na chribet. Ani mi sebe nedumala, že neprejdze ani mešac a ja ponešem týž kríž na svojim chrbce. A že nebude len jeden. Perší prišiel môj muž, pijak. Zastavenie 3. Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Juri Serus, no ta co? Jak się masz? A, może być. A ty co? Gdzie ci się wybrał? Ale ta idziemy tu palę z chłopami do karczmi. Taszak, podzel z nami. A, nie idę, mam wiele roboty. Však robota nie zajac, nie ucieknie, len pod nami. No to dobre, ale len na jednoho. Joj, ta ja się wczoraj opił. Jaki mi stary, taki mi głupi. Tak jak mi był młody, to się mi to nie stało. A teraz, co by mi mama już da kościćko rozumu. Odpuści mi, Božičku, toto zakopnúce. Verím, že się mi to už veci raz nestane. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Veckaľ prišiel ešte väčší kríž. Sama na sebe mi poznala, co to je mac choré decko. Zastavenie 4. Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Hančo, Hančo, ucekaj do lesa, bo tvojho Janička privalil strom. Ale co trepeš?
Však môj Aničko še pošol baviť ku Járku. Pošol, ale vecka še s chlapcami vybrali na maliny, až na rubanisko, kde chlapi stromy rezali. A jak strom padal, všetké chlapci poucekali, len Munče pošpocil a spadnul, a strom na ňoho. Chlapi už ho vycahli i pošli na vože už po doktora. Len ty ucekaj do lesa. Joj, Aničko môj, co si to zrobil? Čom si me neposluchnú? Co to s tobu teraz bude? Mámo, už nepláč se. Znám, že mi zrobil plánok. Znám, že teraz mu budeme balamutý. Joj, šerco mojo, co tam pod tým? Ale horšie, že ja neznám, jak vytrímem patrec na tebe. Jak ja toto vytrímem. A co ja, mamo? Na mnie nie máce? Co se máce, že mi budete cerpec? Ja na vás budem patrec, jak się príde trapice. Chcete to pre mne? Jaké by mi takto muž do šerca pýchol. Bože môj, což mi to dal za veľký kríž? Jest ešte väčší, jak vidze cerpec svojo decko? Je ešte troška horšie, jak znác, že cerpi a ty mu neznáš, ani nemôžeš pomohnúť. Ale môže, že jest ešte troška horšie. Keď vidíš, že še tvojo decko trápi pre tebe a viníš z tvojho ucerpenia sebe. Bože, šumne te pýtam, daj šili všetkým matkám, ktorých deti cerpia. Daj im šili, že by na to te svoje deti nepatreli so smutkom v očoch, že by še ich deti ešte vecej netrapili. Daj, že by na nich patreli z lásku, že by to te deti u nich mali oporu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 5. Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ty? Ty si me prišla utešiť? Čomže temu tak čuduješ, Haničko? Čomže čudujem? Niktora kamarátka, odkedy še to Janičkovi prihodzilo, ku mne neprišla. Všetké še boja, ja neznám čom. A ty, což mi nebola ani kamarátka, ty, co mi tvoju chorú dívku ohvariala, tá ty si prišla. Už znáš, čom še čudujem? Co bolo, bolo. Už o tým nehutorme. Nebudem ti ciganic. Bar sme to bolelo. Ale znam, že keby moja Marienka ešte žila, bola by perša, co by me k tebe poslala. Žovko moja, odpúštiš mi to dakedy? Už mi si dávno odpustila. A teraz by mi chcela pomohnúť ten tvoj kríž niesť. Bo nikto nezná, jaká to bolesť. Len matka, co to zažila. Tá mi si prišla povedať, že še môžeš na mne choč kedy obraciť. Bože môj, jak si me ty teraz zahaňbil, ukázal si mi, co je to naozajstná kresťanská láska. Tota, co mi jej ubližila, mi prišla pomohnúť. Tá ja do nej kameňom a ona do mne chlebom. Bože, daj mi šily, že by i ja, tak jak Žovka, znala pomohnúť každomu človeku. Nielen tomu, co ho ľúbim, ale i tomu, co mi zrobil pláno. Bude to ťažké, ale keď u ním budem vidieť tebe, taše mi to s tvoju Božú pomocu podarí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
I mi się snažila, ale vecka Janičko umar a všetko się zmenilo. Abo ani nie tak všetko, jak się zmenila ja. Zastavenie 6. Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Bože, čom si to dopuštil? Však mi się Teľo modlila, Teľo poistila. Pýtala mi sa, že by si mi môj kríž s Janičkom vzala, nie Janička. Co si to len zrobil? Haňko, co to hutoríš? Nerúhaj się. A z toho všetkoho vidíš Boha? A ty się co do toho staráš? Ženy, co my budeme s tú našu Haňku robiť? Vera, celkom się opuštila. Neznám, bo ja pri nej bola, že jej pomohnem, pohutorím s ňou, ale odbila me. Ja u nej bola, no nepuštila ma ani do chyži. Na co sa sebe domám ženu? Že by me ku nej mali poslať Žovku. Może cholem z ňu pohutori. Pravdu hutoríš. Už i ty si taká pitná, jak tamte? I ty si prišla opatrec na moje utrpenie? Haňko, nehutor tak, bo všetké ženice prišli pocešiť, neobkukovať. Hej, a dzebuli, keď mi trebalo penieži na doktoroch i na tú operáciu. Janičko by bol ešte žil. Haňko, ale ty znáš, že mu žiadne doktore pomôcť nemohli. A Vera, že mohli. Bože, nehnevaj sa na Haňku. Ty znáš, že ona to tak plánu nedúma, jak to vypatra. Len bars cerpí. A toto utrpenie je kúšťok rozumu vžalo. Bo človek, co cerpí, že hneva na celý svet. Daj Bože, že by me k tým, co cerpia, neobracali chrbtom. Daj, že by sme sa ich snažili pochopiť, podať im pomocnú ruku, no a keď treba, daj ich ku sebe. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Nielen ja sa zmenila. Môj muž pil veci a veci. Zastavenie 7. Pán Ježiš padá druhý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Juri Serus, dobre, že sa vidím. Potreboval by s tobou dať im poutorec. No co ci treba? A, ta znaš co, nechcem tu na štretku valala o tým hutorec, ale poď do karčmy, tam si všetko poviem. Znaš co, ja dneska do karčmy nepôjdem. Tá, čo? Však jak nám bolo minulý týždeň dobre? Ta neznám jak vám, ale vera mne bolo plánu a nedobre. No, ta dneška to musíme za to napraviť. Nie, kôd prídem domu. Ty si kamarát, keď si trebalo pomôcť, tak boli veci dobre, ne? A keď treba pomôcť jomu? Ale čom tak utoríš? Dobre znaš, že mu pomôžem, len nechcem ísť do karčmy. No ale však ty nemusíš prísť u karčme. Poslúchaš me, no a i pôjdeš vecka domu. A tak iba aj tak. Co się to zo mnou stało? Furt mi mal míru. Furt mi znał, jak się zachować. No už druhý raz mi się zachował jak prasie. A keby mi bol len ožarty, ale aj na ženu a zeci wrískał. Bože mój, odpuści mi to. Ty znasz, że ja neplány chłop. Ja ci tu sľubujem, že się mi to už vecej raz nestane. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
Okrem Janička mi mala ešte Miška i Haničku. Ale po Janičkovej šmerci še coška u mne zlamalo a už mi še otec si bars nestarala. Už mi še starala len o to, že by u nás bolo furt dojsť z peněž. Zastavenie 8. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Joj, akú radosť z vás mám. Šumne, šebavice. Ole, Mišku, pomerkuj na Haničku, pokedy nakarmím krávy. Vrác mi moju babku, vrác! A čo, budeš revať? Mamo, povíce mu, naj mi vráci moju babku. Ole, nevidíš, keľo mám roboty? Neotrávujme s takýma glupocinami. Na to tú svoju babku. No, ta ty vypátraš. Našu kudy krajšiu od tebe. Buď ticho, ty oplan jeden. Kde si bol včera večer, ha? Poví Maceri, že si bol kradnúť z uco večerešne. Buď ticho, bo ty všetky toto škuty z hlavy vytarhám. Zaše vadice jak psi. Nie, že by ste še šumne bečeľovali, ale furte len vadice. Však i vy, mamo, že zujam ferím furt vazice. Ale buď ticho a obidvojo takoj doma štalni krávy nakarmiť. Mišku, Haničko, už ste še vracili. Tak mi še na vás cešila. Hej, mamo, hej, však i mi na vás. A olem čujete, mamo, a keď zomrete, čia bude chyža? Co to ty utoríš? Co? Moja veru nebude. Jak ty znaš, či moja nebude? Keľo ty si robila? Ja znam, keď ja robila. Ty znáš, keľo si robila. Kde si bola povečer? Kde si bola? Bože môj, ešte žijem a už me chovajú. Ešte dýcham a už sebe dzeľa chyžu. Napravdu mi ich tak vychovala? Však mi teľo robila i kolo chyži, i kolo statku, lenže by všetko mali. A môže mi ani teľo robiť nemala. Môže by bolo lepší, keby mi s nima rozhvariala, bavila sa, modlila. No teraz už všetko pozno. Už mi zostali len oči preplač. Šumnece pýtam, Bože, ošvic to te mojo dzeci, že by še obačili a nezrobili takú pitnú chybu, jak ja. Daj, že by u nich na perším mejsce boli dzeci, až veckali robota. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tak mi ja dopadla. A môj Ďuri, táto dopadnú ešte horší. Zastavenie 9. Pán Ježiš padá 3. raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Ďuri, tá dze tak ucekáš, ani še pri kamarátoch nepristavíš.
Idem domov, mám veľa roboty. Však my tiež pôjdeme domu, ale nerob za sebe parádnoho. Tátu Ferry ma neška šveto a ty chceš ísť domu. Słuchaj, Ferry, všetko najlepšie ci prajem, ale idem domu. Sľúbil som žene, že dneška to tu načatú robotu i dokončím. Ja, chlopi, čuli ste, však on čo ženy bojí. Tá už aspoň známe, to u vás doma nohavky nosí. Že nie ty, ale tvoja žena. Dobre, Ďuri, ísť domu, bo ešte sa žena zbije. A dojsť! Nohavky nosím ja a domov prídem, kedy zachcem. Keď má Ferry šveto, treba to oslaviť. Vizica, chlopí, to je chlop. Co mi to Bože zrobił? Co mi to len porobił? Nie len, že mi się zaś ożar, nie len, že mi zaś na ženu i dzeci kričał, ale ja i ženu uderil. A moje dzeci to widzieli. Co mam teraz robić? Žena i dzeci uciekli ku švekroj. Ostal mi u chyži sam. Mać się za mnie hańbi, a otec zo mną nie hutori. Boże, co ja to porobił? Boże mój dobry, pomohni mi, żeby mi zaś prišiel ku rozumu. Odpuści mi to, co mi porobił. Zrobím všetko, co powiesz. Domov budem chodzić z druhú drahu, nie to tu pitnú, co chłopi. A na pohárik ani nie popatrím. Zrobím všetko, Bože, len mi to pytam, co odpuści. A modlím się, że mi to odpuściła i žena s decami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Vecka, že z našej cedziny zrobil farnosť a prišiel Kleban. Našťastie, bo toto bola naša záchrana. Zastavenie 10. Pánu Ježišovi zvliekajú šaty. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Dobrý deň, Haňko. No, tak komu jaký? Vidím, že nemáš deku, no môžete poceším, keď si povím, že máme Klebana na furt. A čom by me to malo tešiť? Však ja i tak pôjdem do kostola len v nedeľu. Môže by si s ním mohla pohutorec. Môže by ti pomohol. Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky, amen. Chcela by mi s vami pohutorec, otec duchovný. Ďakujem vám z celého srdca. A keby ste mohli prísť ku nám domu, pohutorec s mojim Ďurijom, môže by mu tyž spadnul kameň zo srdca, tak jak teraz mne. Samozrejme, nie je problém. To zajtra večer. S Pánom Bohom. Bože môj, jaký si ty len ku nám ľuďom milošerdný. Keľo mi si naubližovala a ty si mi všetko toto odpúštil. Pomôž na jutre i mojomu Ďurimu, že by zo sebe zmil ten brud, že by sa mu uľavilo, jak dneška mne. Bože, daj, že by sme sebe uvedomovali, že len keď zo sebe starháme všetké staré a brudné šaty, že len keď budeme pre Tobu stať taký, jakých si nás stvoril, že len vtedy sebe zaslúžime Tvoje milošerdenstvo. Daj, naj to tu našu haňbu vytrímeme tak, jak si ju musel vytrímať ty, keď si starhali šaty. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
tým očisteniu mi zalehla. Zastavenie 11. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Joj, Haňko, to co my teraz budeme robiť? Čom sa staráš, mužu môj? Však toto, co sa mi prihodilo, že mi zalehla, to mi Božičko len dobre zrobil. Ale to co hovoríš? Co na tým dobroho? Znáš, choď Miše očistila, ale našim decom mi tým nepomohla. No teraz, keď cerpím, môžem všetky svoje kríže obetovať za ich obracenie. A ja si pri tým, Haňko moja, pomohnem. Bože, všetké moje bolesti, každý klinec, co mi pribíja na toto poistce, obetujem za svoje deti a za ich obracenie. A ja sa pýtam Božičku, že by si mi dal šilu i pokory Haňku opatrovať a pomôcť jej tak s našimi decami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 12. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Ančo, Serus, prišlo mi písmo od oca. No, mne tiež prišlo. Čuješ, neznám jak ty, ale ja domov nejdem. Co tým našim ostatním volali, môže byť také, že by ja ešte tako domov musel vráciť. Však nebera Božu, tie veľké švece, bardzo dobre. No, musím povedať, že dneska hovoríš pravdu. A vy co to ešte robíte? Ja думав, že keď vaša maci umíra, že už budete šedeť z autobuse domu. Ale co to ty hovoríš? Moja maci umíra? Bože môj, naša maci umíra. Co sme to zrobili? Neviem, že sme jej obracili chríptom, keď Janičko umar. Ale ani teraz, v jej ostatnej hodzine, nešedzíme pri jej posteli. Bože, už dlho mi s tebou nehotoril. Daj, že by naša macie vytrímala, pokým prídeme domu. Pokým z ňu budeme v jej ostatnej hodzine. Ale ešte sa pýtam, daj, že by nás neodrucila od sebe. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 13. Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Otcu, co ste o tým písme nenapísali, že naša maci umíra? Boli by sme skoro ich domu prišli, nie až teraz. Chcel mi, deti mojo, chcel. Ale vaša maci čo tak rozhodla.
Kazala, že keď som nebol najlepší macír, tak ho len na ostatní raz chce dobre zrobiť. A co na tým dobrého? Chcela svoje utrpenie pred vami skryť, že by ste sa netrapili. Chcela svoj kríž, ktorý obetovala za vaše obrecenie, pritiahnuť až do konca. Bože, nevycerpela sebe ešte moja macír dojsť? Keď o klincoch je ešte treba. Umarty Janičko, otec Pijak, môj i Miškov planý život. Ja sa pýtam, Bože, zlož už našu macír z toho kríža. Ale keď ešte nejaký klinec chybuje, uder ho radši do mne. A našu macír, to tu už nechaj na pokoju. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 14. Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Mámo, už mi tu pri tebe. Mamo, odpúšti nám, že nám tak dlho trimalo, pokiaľ sme našli drahu. Dzeci môj, ja vám nemám co odpúšťať. To vy mi odpúštíte. Keď mi vám nebola dobrá macír, keď mi pri vás nebola, keď ste me potrebovali. I ty mi odpúštíš, Žovko. Chcela si mi pomohnúť a ja som sa od sebe odrucila. Haničko, ja už na všetko dám sa. Keď sme še doznali, Haňko, že s tobou plánu nedalo nám. Prišli me i my. Prebač nám, že me z Ďuria zrobili pijaka. Keďže to dá? Neznám jak Ďuri, ale moje odpuštenie máte. Bože môj, cože mi to zrobil? Keď ošte si na ostatok priniesť do mojej chyži. Všetko v mojim živote si dal na miesto. Už me nič neboli. Všetky klince še stracili. A teraz môžem v pokoju prísť ku tebe. Už mi už žal, Bože. Nikde mi nebol oporu. Ale teraz robím všetko za to, že mi naše deti utrimal na dobrých chodničkoch. A my všetké mu pri tým budeme pomáhať, že by naša Haňka mohla v pokoju odpočívať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Až teraz, Bože,
keď mi celý môj život mohla vidieť na pokoju. Znam, že všetko, co še mi stalo, še dobre stalo. Všetko si dobre naplánoval, len ja, glupý človek, mi toto všetko pochopila až na koncu svojej dráhy. Pýtam sa šumne ešte raz, na ostatok. Udel všetkým tým ľuďom svoje poznanie, že by znali, že o všetkým, co sa im v živote stane, znáš a že ty si furt pri nich. Naj znajú, že s tvoju Božú pomocu i oni raz prídu ku tebe tak, jak idem teraz ja. Už sa vidím, Bože. Už mi tu. Ešte predtým, ako sa pomodlíme na úmysel svätého Otca, tak obrovská vďaka za to, že ste nám ukázali, myslím si, tie aktuálne problémy, ktoré sú vo živote človeka. A predovšetkým takým jednoduchým spôsobom, bo pamätajme si na to, že jednoduchosť to je krása, jednoduchosť najviac vie sa prehovoriť do srdca človeka. Takže ešte raz vďaka, súbor Lipovček a Lipovec, že ste s nami boli. Myslím si, že môžeme im zatlieskať, aj keď je to kvetná nedeľa. A teraz sa spoločne pomodlíme na úmysel svätého Otca. Otče náš, zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, Páne Ježišu Kriste, vypočuj svätého Otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, o čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s vami. Skloňte sa na požehnanie. Prosíme ťa, Bože, schliadni na túto svoju rodinu, za ktorou sa náš Pán Ježiš Kristus neváhal vydať do rúk zločincov a podstúpiť múky kríža. Lebo On s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn Duch Svätý. Dobrorečme Pánovi.